Čaute, vítajte pri novom videu. Na túto tému som sa dlhšie tešil, pretože vždy, keď sa o tom zmienim na Instagrame, tak mi píšu ľudia, že ako to funguje a podobne. A témou je, ako funguje tréningový denník. Ako iste viete, má svojho trénera, Peťa Ďuricu, ktorý ma trénuje. Na každý týždeň mi píše tréningy do Excelu. Ja mu na to odpovedám, ako som sa pri nich cítil, či som ich odbehal a ako som ich odbehal. Celé toto by som vám teda chcel zhrnúť v tomto videu, aby ste aj vy si mohli zapisovať svoj tréningový denník, aj keď nemáte trénera, pomôže vám to pri nejakom progrese alebo aj napríklad pri tom, keď budete mať pocit, že stojíte na mieste a nehybete sa, tak si viete pozrieť, či ste sa naozaj pohli alebo nepohli. Takže všetky výhody a to, ako to funguje, si zhrnieme v tomto videu, poďte si so mnou užiť. Ako vidíte, aj podľa outfitu, tak v Bratislave už máme letné leto a už je naozaj teplo, takže nezabudnite sa hydratovať, doplňať tekutiny a prispôsobiť aj tréningy. Nenaháňate sa iba za tým, čo ste behali na jar. Je čas zvolniť trochu a prispôsobiť tempo teplu. Dneska ráno ma čakala posilka, full body tréning, teda opäť už idem do toho štandardného režimu po minulom týždni, keď som 5 dní nebehal a dával som sa dokopy z alergie a celkovo som si dal taký reset, tak dnes je pondelok a začínal som teda fitkom, ktoré som mal ráno. Cez deň som robil a teraz po obede ma čaká 6 km easy, vlastne iba na také rozbehnutie sa do nového týždňa a zároveň aj po tom fitku, aby som trošku vytriasol nohy. A to všetko vidíte vlastne v tréningovom denníku, ako som sa cítil, budem vám zdieľať aj nejaké svoje dáta, ku ktorým si tiež ešte povieme. A teraz si idem zabehať teda 6 km a potom ma ešte čaká ďalšia robota v Jumen. Opäť točím z auta, dneska sa v podstate celý deň točí okolo Jumen, pretože nás čaká veľký projekt, o ktorom sa proste dozviete, určite sa o ňom dozviete, ale teraz vám o tom viacej nemôžem povedať. Každopádne idem z Jumen a ja sa extrémne teším, chcel som sa vám len takto proste pochváliť, lebo mi to spravilo naozaj radosť. Prišiel k nám Robo Pukač. Budúci týždeň, teda vlastne tento víkend, keď vidíte toto video, má zápas v Oktagone a je to chalanisko proste fakt úplne v pohode. Písali sme si na Instagrame, pozval som ho proste ku nám a tak, jak zareagoval, to je naozaj že neskutočné. Teší ma to a viac takýchto ľudí. Už keď prichádzal k nám do salónu, tak ja som bol zrovna vonku z dverí a išiel vysmiatý, proste plný energie a prvé, čo som mu povedal, že bodaj by všetci takto chodili. Minimálne teda naši klienti, aby tak chodili k nám s úsmevom, čo verím, že chodia. Alebo teda aj chodíte, keď toto niektorí pozeráte a chodíte k nám, takže toto som len chcel sa s vami podeliť o takúto radosť, lebo ja som fanúšik Oktagonu v podstate odkedy Oktagon začal a sledujem aj Robovú cestu, aj tie vrcholy, aj pády, ktoré mal a momentálne proste na dobrej vlne, cíti sa super a som rád, že proste v tom svojom nabitom, či už tréningovom, ale aj promo programe si našiel čas a proste prišiel k nám a naozaj vyzeral, že ho to tam baví. Chvíľu som s ním pokecal, dal som s ním kávu a išiel som, nech si proste užije tú službu naplno, tak jak je nastavená. Takže takáto malá vsúka. No a o chvíľu ma čaká v najväčšom teple. Teplomer na aute mi ukazuje 33,5 stupňa. Fantázia. Čakajú ma prvé intervaly po 2 týždňoch. Bude to iba niečo krátke, ľahšie, ale ideme s Majom a s Osamom. Ideme na ovál do X Bioniku, ale to si povieme v ďalšom prestrihu. No útorok patrí už tradične intervalom a dnes sme išli s chalanmi Mao a Samo. Sme v X Bioniku v Šamoríne v najväčšom teple. Ideme točiť a fotiť nejaké pekné bežecké zábery, pretože Samo je šikovný fotograf aj videomaker, tak verím, že nám spraví nejaké pekné. A idem iba ľahké intervaly na nejakú aktiváciu, tým, že minulý týždeň som vôbec nebehal intervaly. Teraz to bude iba tak zľahka 2x1000, 800, 600, nejde jemne
pod thresholdom, či okolo 3,55 až 4,00 na kilák. A potom možno, keď sa budem cítiť dobre, tak májovi potiahnem ešte nejaké úseky. Čo ty ideš? 8 km rozdelené na 1, 2, 1, 1, 2, 1 v pretekovom tempe na 10 na ďalší týždeň. Ideš tu Bystricu, že? OK. To ideš naplno, či... Jasné, na pódium, na 3. miesto. Cool. A sámo ty ideš iba točiť dneska? Iba točiť, ja už som... Najlepšie zábery. No, to bolo 12, teraz stačilo. A ty si mal cez víkend svoj prvý triatlon, že? A dobre? Dobre, keď mám chodiť ďalší rok, tak asi dobre, no. A čo bolo pre teba najťažšie a čo najľahšie? Pocitovo najťažšie bolo plávanie, ale ako časovo to šlo v pohode a najľahšie pre mňa asi bicykel. Čo som ma prekvapil, som myslel, že beh, ale bicykel bol taký, že tam som proste mal za cieľ iba predbiehať. OK. A zvládol si to super, videl som ťa, teda už s medailou po preteku. Good job. Dneska som kúpil aj fotky, čiže potom pridám na Instagram. OK. A inak Sámo točí vlastne, jak sa volá ten content, čo robíš? Fotenie, zákulisie, aj dneska. OK. Takže sledujte ho na YouTube. Hit the playback. You look real good now, I wanna break that. You look real good now, and I don't hate that. Wanna break that record, take a rate check. Take the rate check. Hit the playback. Hit the playback. Hit the playback. Hit the playback. Pekné teplo, 30 plus stupňov, sme rozbehaní, abeceda rovinky za nami, môžeme sa pustiť do toho, takže dve série, 1000, 800, 600, minúta 20 pauza, vyslovene na krok, aby som sa zase zapracoval niekde na úrovni thresholdu, mierne pomalšie. A teraz je presne na také veci čas. Ideme na to. Polky odbehané. Ešte ideme natáčať nejaké videá, ktoré už ste možno videli, alebo ešte uvidíte na Instagrame. A intervaly odbehané tým, že extrémne teplo, tak sa samozrejme treba tomu prispôsobiť aj ten effort. Každopádne všetky tie intervaly boli 3,55, 3,57 paceom. Opäť opakujem, hovoril som to aj Sámovi do videa, verím, že to tam dá. V lete v týchto teplách sa proste nenaháňajte za časmi, ktoré ste behávali na jar alebo na jeseň. Nedáva to zmysel, pretože budete prepalovať tie tréningy a telu bude oveľa dlhšie trvať, kým sa zregeneruje. Takže je čas spomaliť, kľudne proste napríklad polmaratónsky pace, keď máte 4,30, tak behávajte intervaly kľudne 4,35, 4,40, 4,45. Naozaj teraz v lete není priestor na nejaké proste hero sessions. Zbytočne sa vám presílite a oddelíte regeneráciu. Takže spomalte, nabehajte radšej kvalitu, ale aby ste to proste celé odbehali. Jo. Takže ideme ešte potočiť. No a vlastne dáta z tohto tréningu uvidíte v tréningovom denníku. No, to, že chodím behať hneď po práci okolo 3:30, 4:00 v tom v podstate najväčšom teple, je čiastočne môj problém. Každopádne nemôžem to posúvať, pretože včera sme ešte behali na ovale. Včera to bolo celé posunuté. V podstate ešte sme behali okolo 7:00, nejaké posledné intervaly s Majom, respektíve v rámci toho fotenia. A zase proste lahol som si o 10:00 do postele, srdce mi ešte búšilo, nevyspal som sa dobre,
Takže musím chodiť takto, čím skôr po robote. Je teplo, čo znamená, že aby som bol v zóne 1, tak som musel spomaliť niekde na 6.10, 6.20 miestami. Ale aj to je život. No a ja vlastne tým ešte, ak sa otužujem celý rok v podstate, v zime chodím normálne do jazera alebo do Dunaja a celý rok sa sprchujem v studenej vode, tak síce moje telo má dobrú termoreguláciu, ale mne teplo proste, keď je nad 12 stupňov alebo nad 15, mne teplo. Dobrý biznis plán, dávam tip, keď niekto otvoríte kryokomoru, budem hlavnou tvárou a budem to spomínať všade. Teraz by som si dal takú kryokomoru. Na 2-3 minúty si tam zavre do minus 160. Pekne sa schladiť. Chýba to tu v Bratislave. Dobré ráno z piatkového tréningu. 7 hodín, slnko vychádza. No a ja som využil to, že z roboty máme celodennú akciu v X-Bioniku. Tak ešte predtým, jak to celé začne, tak som si prišiel dať tréning. Ideálne spojenie. Takto na ráno ešte celkom dobrý vzduch, kým začne piecť. No a dnešný tréning bude opäť okolo thresholdu. To je teraz v podstate hlavná pointa najbližších týždňov. Znova stimulovať telo okolo thresholdu, respektíve mierne pod, aby sa telo naučilo čo najlepšie spracovať laktát a vytvoriť si čo najlepší základ pre špecifické tréningy ďalšie. Nezabudajte sa hydratovať v týchto teplých dňoch, ako už som spomínal. Nezabudajte využiť kód TIOR na Onmaxe. Díky za to, že to využívate. No, idem si ešte abecedu, ako vždy, pred intervalmi nejaké drily. Idem využiť, že sú tu prekážky, takže trošku aj mobilitu, keďže je ráno a ešte nie som úplne rozhýbaný, takže doťuknúť to. No a dnešný tréning je v podstate od maratónskeho paceu po maratónsky. Takže 2 km 4:10, 2x1 km 4:05 až 4 a 5 400 na záver so 100 metrovým medziklusom za 3:50 až 4:55. Takže nič extrémne, ale práve o to ide. Nemáme stále bežať proste nejaké extrémne tréningy a hero sessions, ale treba čo najviac stimulovať teraz threshold. Tréning za mnou. Konečne sa mi podaril ranný tréning. Keďže som taký ranný človek, ráno sa mi dobre behá. Aj mám rád, keď sú preteky ráno. Takže aj tento tréning bol normálne, že jedna báseň. Dáta uvidíte v tréningovom denníku. Každopádne končím a idem sa venovať kolegom. Máme tu celodenné športové hry. Takže aj si zaplavem dneska ešte. A zajtra je sobota. Pekné nedeľné ráno. Naozaj pekne, až zbytočne moc na long run, ale čakám teda 20 až 22 km na záver týždňa. Takže čakám na chalanov, 8:30 vybiehame a ja potom odtiaľto pôjdem pozrieť baby, pretože máme prvý girls only love them running beh vo Vidrici. Zatiaľ nohy fungujú. Tým, že som mal minulý týždeň veľa voľna, tak akože ten build bol celkom rýchly. Mal by som sa dostať ze 70 km tento týždeň, ale je to OK.
Aj tie intervaly v podstate tento týždeň neboli nejaké ťažké. To všetko vidíte v rámci tréningového denníku. A uvidíme, čo spraví dnešok. Vili, čau. Čau. Jak sa máš? Fantasticky. Hej. Nedeľa, rituály. Som povedal, že skúsim sa ťa opýtať niečo zaujímavé. To je akože, dovol mi takú netradičnú otázku. Vili, ako sa máš? Ďakujem, som v šoku, nečakal som túto otázku, mám sa vynikajúco. Big session today. Thank you guys. Nádhera. Díky moc. To sú nie vaše? Nevidím sa zóne. Čo? To nie sú vaše dievčatá? Takže odbehaných 20 km nakoniec to bolo a už bolo dosť teplo. Takže treba hneď doplniť elektrolyty, sacharidy, recovery a vodu hlavne. A idem do Love Dance Spaceu, pretože baby tam majú teda prvý Love Dance Running čisto pre ženy beh. Takže idem ich pozrieť, už by mali končiť jogu, dám si tam kávu a ešte zároveň s tým sa stretnúť aj s Jakšom, aby sme vymysleli nejaké novinky, ktoré vám poviem. Ne teraz, zase sme v období, kedy ešte nemôžem, ale vymysleli sme nejaký dobrý plán, tak ho ideme doťuknúť, aby to vyzeralo super, aby ste sa cítili super. Som rád, že ste video dopozerali sem, kedy nás čaká tá najdôležitejšia časť, a to je teda ukázanie si tréningového denníku. Poďme si teda ukázať, vysvetliť, ako to funguje, takže prepínam sa do screenu, kde teda môžeme vidieť tréningový plán na celý týždeň, ktorý už ste v podstate videli v predošlej časti videa. A teraz si pozrieme keby jednotlivé dáta, ako je ten tréning napísaný, ako ho vidím ja, keď mi ho Peťo odovzdá, a zároveň aké údaje Peťovi píšem naspäť, čo všetko si do toho zapisujem a k čomu a k akým dátam sa viem potom keby spätne dostať. Pri tom vypísavaní tréningového denníku by ste si mali akoby zaznamenať to najpodstatnejšie, alebo teda pre vás čo najviac informácií, pretože keď sa budete spätne vraciať ako keby k tým tréningom, tak si budete vedieť lepšie predstaviť, ako ste sa cítili, či už bolo teplo, hej, aké bolo počasie, za akých podmienok ste to behali a podobne. Vie vám to veľmi pomôcť, keď napríklad budete opakovať nejaké tréningy pravidelne, budete si keby vedieť vyhodnotiť, že ako ste to bežali predtým, ako teraz, a budete si vedieť lepšie nastaviť potom ďalšie tréningy. Prípadne veľmi dobrá pomôcka ten tréningový denník, keď teda odhľadneme od toho, že je to keby taká primárna komunikácia s trénerom, tak ale takýto tréningový denník si viete viesť aj sami. A teda veľmi dôležitý bod je, že keď aj budete cítiť nejakú stagnáciu, že sa neposúvate, tak viete si pozrieť podobné tréningy týždne, mesiace dozadu, ako ste ich odbehali, a možno zistíte, že to, že sa neposúvate, je len čisto váš pocit, hej? Ale dáta keby nasvedčujú o ničom inom. Takže v pondelok, keď som začal točiť toto video, mal som vlastne klasický pondelok, posilku plus 6 km voľný beh. Ja som si teda zapísal, ako môžete vidieť, že som cvičil vlastne vrch tela plus predné stehna, nejaké výpady, plus na záver izometria a nejaké poskoky. Skúšal som pri tom nový počet opakovaní, takže to som si zaznačil. Išiel som vlastne 10 opakovaní so strednou váhou a následne 2x3 opakovania s ťažkou váhou. Po obede bol vlastne 6 km easy beh a pri týchto easy behoch si zapisujem vlastne priemerný tep a takisto aj pace. Čo sa týka dát, tak ešte to by som chcel povedať, že neporovnávajte sa s tými číslami, ktoré ja tu mám. Hej, ja mám odmeranú spiroergometriu, čo sa týka tepových zón, takisto mám aj laktátovú krivku. Takže mojich 141 heart rate je stále zóna 1. Pace 5.56, čiže vlastne úplne easy výklus. Zapíšem si sem objem, trvanie tréningu. RP je ako keby pocitová záťaž, ktorú cítim v tom tréningu. Čiže podľa takéto tabulky fungujeme s Peťom od 1 do 10. Hej, pričom tie easy behy by mali byť od vlastne v dvojke, povedzme. Ja keď mám fitko aj beh, tak vlastne to RPčko zrátavam. Čiže povedzme, že to fitko bolo dvojka, takisto aj ten beh dvojka,
nič ťažké proste na pondelok, len na také zapracovanie. V útorok už ste teda videli, že som bežal intervaly, to bolo vtedy s Majom na ovále v Šamoríne aj so Samom. Pri intervaloch si píšem už aj jednotlivé intervaly, aké som bežal a takisto aj vlastne nejaké pocity z toho behu, takže že to bolo odbehané na ovále, to je tiež ako keby nejaká informácia spätne, takisto, že tep bol vyšší kvôli tomu, že bolo teplo, ale podstatná informácia je to, že do minúty som bol vždy v zóne 1. V stredu bol 10 km easy beh, takže opäť bol horúco, čiže musel som veľmi spomaliť až na 6.08, aby som sa vôbec držal ešte stále v zóne 1. Takže to je to, čo som spomínal, že aj počas tohto tepla sa proste nehambíte spomaliť, je to úplne v pohode. A trojku som sem dal presne kvôli teplu. A tu sa nám zrátava training load, čo znamená, že trvanie tréningu krát RPčko a tu je training load, podľa ktorého potom vyhodnocujeme v podstate tie fázy týždňové, kde dávame voľnejší týždeň a ťažší. Gym, hej, išiel som akoby vrch tela s nejakými vyššími váhami, takže to RPčko bola trojka pocitovo. V piatok som mal intervaly, ktoré sme si opäť ukazovali. Na ovále bolo to ráno a úplne iný pocit, ako keby hej pekne v zóne 3 do 45 sekúnd som bol proste v zóne 1, čiže to telo dokázalo rýchlo regenerovať. Pauzu, hej, som si zo 150 metrov, ktoré mi napísal Peťo, skrátil na 100, kvôli tomu, že som sa rýchlo ako keby dostával v tom výkluse do zóny 1. Zároveň vlastne si s Peťom do tohto píšem nejaké najbližšie ciele, čiže povedzme, že presne viem, kedy budem mať najbližšie laktatové testovanie, takisto aj preteky, hej, ktoré ma čakajú 26. vo Viedni, na ktoré sa teraz čiastočne pripravujem a kde sa teda vidím s niektorými z vás. Takže toľko asi k tréningovému denníku. Toto bolo všetko, to bol môj tréningový denník. Extrémne ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Verím, že ste si opäť z toho niečo zobrali. Keby bolo treba niečo dovysvetliť, pýtajte sa v komentoch alebo na Instagrame a ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Čaute.